Vlastne ten prvý titul, keď sme chodili, alebo tá prvá Liga majstrov nám fandila celá Česk Česká republika, vlastne celé Československo. No sme tam mali vlastne hráčov, 4 alebo 5 sme tam boli z tej Slováci, takže mal som zaujímavé telefonáty, správy od fanúšikov a prvý mesiac som bol strážený doma policajtami, a... takže bolo to až takto, no. no sa vyhrážali a... Kamaráti, priatelia, ja prajem vám krásny štvrtok a vítajte v našej pravidelnej dvojtýžňovej relácii Striedame v redakcii Športeska. No a ja v tohto týždňovej časti vítam jednak môjho parťaka Jula, ale hlavne nášho špeciálneho hostia, na ktorého sme sa tešili a nie je ním nikto iný ako trojnásobný český majster, jedenkrát ciperský majster a mnoho ďalších trofej a titulov, bývalý reprezentant a momentálne hráč Spartaka Trnava, Michal Ďuriš. Mišo, vítaj. No, ďakujem. Pozdravím všetkých. Ako sa máš? Výborne. Po prvom gole v sezóne, ligovom teda, to asi lepšie, nie? No, asi tak. Asi ste čakali iba na toto, pokiaľ ho dám, aby som sa mohol prísť. <laughs> tak si sa kvalifikoval. A <laughs> akurát škoda, že proti Banskej Bystrici, nie? Či nepozeráš na to tak? A tak každý sa ma to pýta, ale asi to tak má byť. No. No, my si prejdeme aj tú tvoju Banskú Bystricu, aj keď samozrejme budeme sa baviť aj o Trnave, budeme sa baviť o histórii, budeme sa niekedy baviť o tých aktuálnejších témach, ale nás zaujímajú také nie úplne tradičné veci. A ty si v jednom z dávnejších rozhovorov povedal, že keď si išiel do Spartaku Trnava, že ti volal Martin Škrtel, keď si bol ešte na Cipre, teraz náhodou z Dunajskej stredy sa neozval ešte? Tak nie je termín teraz, tak ešte sa mi neozval, uvidíme <laughs> v zime. Ale nie, je to. bol vlastne z vlastne toho, že som v Trnave a za čo mu ďakujem. A fakt e, prišiel som na tri mesiace a je z toho už e, vyššie roka, čo som v Trnave, takže som za to rád a, a určite som si to nepredstavoval, že takto skončí a už udomácnený, už aj rodina je s tebou, predpokladaná v Trnave, lebo začínali ste tak, že rodina zostala na Cypre, takže už ste všetci spolu na Slovensku. Tak najskôr to bolo na tri mesiace, po troch mesiacoch som sa vrátil na Cyprus na mesiac a potom sa to zase preťahlo na tri mesiace, tak som ich nechal tam a nakoniec v lete sme rozmýšľali, čo ďalej a dohodli sme sa s na ďalší rok, takže asi je to tak, ako má byť. Ale už tušíš, čo bude v ďalšej sezóne, či ešte nie? Lebo zmluv máš do konca tej aktuálnej. Mám to aktuálne a uvidíme, ako to celé bude, lebo ten futbal sa nejako vyvíja, nedá zastaviť a tie ročky pribúdajú, takže uvidíme, ako to bude a budeme to riešiť všetko za pochodu. A stále platí, že chcel by si ešte hrať v Banskej Bystrici? Tak samozrejme áno. Chcem sa hlavne zdraví. a keď budem zdravý a bude tá motivácia, tak chcem pokračovať, čo to povede. Rodine sa si moc nesol prú, čo? Teraz <laughs> už začínajú také počasie, že asi by som tiež radšej ťa počkal na Sibre. Takže neurčite nie. Tá, <laughs> tá, tá, si tam zvykla za tých 7 rokov, čo sme tam boli, tak tie sa veľmi ťažko odchádzalo stade, ale už som mu nejaký čas na to pripravoval, že toto príde a, a vlastne tu máme vlastne svoje zázemie na Slovensku, v Bystrici, takže zase sme o, o kúsok bližšie tomu domovu a Myslím si, že, že sme spokojní všetci. Ale tak, ak si povedal 7 rokov na Cipre, tak akože, asi tam život chutí, ne? Alebo tak by som to povedal, že pekný, ostrov. No, na tomto to je fajn, že všetci si myslia, že Cyprus dovolenka, ale ja som tam hrával hlavne fotbal, takže keď dáme ten futbal bokom, tak ten život je tam fakt krásny a máte tam 10-11 mesiacov stále slnko, super počasie, tak v tomto je super, ale asi, čo som ja nemusel veľmi na tom Cypre, bolo to leto. Vlastne od nejakého júna do septembra je tam strašne teplo a ten futbal nechutí tak úplne, ako by mal. Verím, hej, mm -hmm. že to, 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 trénovať, až keď to budem veci, ja si to, asi to hodne večer, predpokladám, hej, že sa to, to všetko tak posúva, no, Buď ráno alebo večer, ale tak, tam som presne mieril, že tá mimo futbalová časť ako na tom Cypre musí byť, teda, tak sa ja, ja predstavujem, že dá sa to nejako vydržať. <laughs> tak je to fajn, ako vždycky, ale keď som tam bol prvý pôrok, keď som tam vlastne bol prvý, som išiel z Ruska na hostovanie tam po roka, tak vždycky sme mali dovedu tréning a po tréningu som zobral rodinu a že sme k moru. Takže tam toto bolo skvelé a hlavne malé všetko sa človek preje a ja teraz, keď som tam, alebo keď som tam bol, tak za rok som sa možno dostal 2-3 krát do moru, že mi to už nie že začalo vadiť, ale keď som sedel doma pri bazéne, ako niekde pri mori, zalepený od priesku, takže Jak ja si povedal, aj kaviér za človek preje, takže tak, tak. sedí, sedí. No my sa k Cipru dostaneme, ale tá tvoja kariéra e, bola celkom zaujímavá a Cyprus prišiel až trošku neskôr, lebo ty si začínal teda v Banskej Bystrici, tam si dal aj svoj prvý ligový gol. Artmedy Petržalka, že? Áno, ešte vtedy Petržalka, no. Petržálka. No a potom si si spravil asi e, najväčšie meno v Plzni, to boli asi čo, najlepšie roky kariéry? Tak zatiaľ, keď to mám tak hodnotiť, a, ak ma <laughs> niečo nič neprekvapí, <laughs> Tak určite boli krásne roky. Bol som tam myslím si nejakých 6,5-7 rokov v Plzni. A vlastne v tej dobe som prichádzal do takého klubu, čo bol sa priemerný klub v Česku. A dokázali sme tam, alebo vybudovali niečo, čo vlastne pokračuje až dodnes. A vlastne, či to už bol prvý titul, prvá Liga majstrov a každý rok sa to nejako nabalovalo. A človek si to ani neuvedomuje a žije si ten v úvodzovkách svoj taký sen, že zahrať si na tej top úrovni a, a, zrazu to prišlo v tej Plzni. Takže keby mi niekto povedal, keď som stále išiel z Bystrici do Plzne, že toto tam zažijem, tak asi mu poviem, že sa asi zbláznilo. My sme tu dva týždne dozadu mali Roba Maka a sme s ním preberali, že ako sa oslavujú tituly v Rusku, v Maďarsku a v Grécku. A ty si prišiel do Plznia a hneď ste urobili v prvej sezóne historický titul pre Plzeň, mm -hmm. prvý v, v jej histórii. Tam sa musí dobre oslavať tiež, nie? Tak tam sa to oslavuje, nielen tie tituly, ale všetko. Takže tam to bolo hlavne založené na, na tej partii a tam to fungovalo. Takže či už tie tituly, alebo tieto veci, sa tam oslavovali, fakt bude človek na to spomínať, aj keď niekedy si až nepamätal tie veci, ale... <laughs> to je najlepšia oslava. <laughs> ale, ale, ale bolo to fakt krásne. A... Žilo s tým celé mesto a vlastne ten prvý titul, keď sme chodili, alebo tá prvá liga majstrov nám fandila celá Česk Česká republika, vlastne čo celé Česk Československo. My no sme tam mali hráčov vlastne 4 alebo 5, sme tam boli vtedy Slováci, takže všetko to tak žilo tou plzňou a tým úspechom a bolo to fajn, že kaj, kde sme prišli, tak všetci nám tam vlastne fandili, tak to bolo super. A spozne na čo spomínaš najradšej? Na titul, na gol AC Milánu alebo niečo iné? Tak celkovo ťažko vybrať jeden moment. Fakt ten prvý titul bolo niečo, čo sme ani nečakali, že sa to nejako naštartovalo a zrazu neviem, v tej dobe bola Sparta bola úplne odstrelená a zrazu nejaká Plzeň z ničoho ich prebehla a spravila, spravil, sa prvý titul. A on sme išli do tej Ligy majstrov a tam nikto nevedel, čo môže očakávať z toho. A vlastne prešli sme tri predkola a zrazu sme boli v tej skupine Ligy majstrov, takže to bolo fakt, že neskutočné. A Človek si to možno uvedomí až časom, čo, čo, čo sa dosiahlo. Ja možno len pripomeniem, že ty si najskôr pomohol k vyradeniu Kodane v play-off a v skupine ste mali Barcelonu, AC Miláno a Bateboris, to odobrali. AC Milano asi najpamätnejší zápas, nie? lebo v poslednej minúte, aby bolo 0-2 a potom ty si vyrovnal na 2-2 o 4 minúty neskôr. Tak to... No, tak to bolo krásne, hlavne vtedy AC Miláno malo ďaleko, nechcem ako teraz podceňovať, ako sú teraz na tom, ale to bola vtedy tá éra, vtedy, keď zbierali tie tituly, ešte aj predtým robili tie e, e, Champions League, vyhrali sami za ne párkrát po sebe. A, takže to bola tá éra, kedy už doznievala ešte taký hráči ako Sedorf tam hral Pirlo a títo mesta, takže Krásne, vtedy, vtedy, vtedy e, tom, to, mali ako nabité to mužstvo a vlastne my sme doma s nimi remizovali, ja som dával ten gól úplne v poslednej minúte, takže skvelé. No. Potom postup do Európskej ligy z tretieho miesta. No. no. a tam šalke. Šalke. <laughs> tiež už majú teraz ďaleko aktuálne, ja tuším, ne, tretia liga, ak sa nemýlim, zbankrotovaná. Vypadli, vypadli, no. no čiže tiež to. Už není to, čo by to AC Milano, jak si povedal, bez urážky, no. ale predsa len to trošku iné AC Milano. Ako vznikol ten Anortosis Famagusta? Lebo to je taký, nech sa mňať, že zvláštny, to znie divne, no. veľmi slávny klub, však má tretí najväčší počet titulov v Cyperskej lige, ale predsa len tým založený vo Famaguste, hrávajúci v Larnake, lebo po tej invázii Turecka no. sa teda Cyprus trošku rozdiel. Je to tam aj cítiť, alebo vnímal si to, keď si tam prišiel tieto veci? Nie, tak ja do začiatku som ani nevedel, že je takáto história za tým, až potom, keď som tam prišiel, tak tí ľudia o tom stále rozprávajú, keď to bolo v tých 70 -tých rokoch tá vojna a to. A vlastne ten klub sa musel presťahovať vlastne do Larnakia, tam má to zázemie, ale tí fanúšikovia sú vlastne po celom tom Cypre. Takže mm -hmm. v tomto je to fajn, že keď sme chodili aj na tie zápasy vonku, že tí ľudia sú všade, takže mm -hmm. Takže v tomto je to OK. A to, čo sa stalo, ja si myslím, že už sa to asi nikdy nevráti naspäť a už to ostane asi takto, ako to je. No. Ja, inak ja si, áno, to si s váma Gusta pamätám, keď, mm. neviem, či ty si budeš pamätať, ty možno, Slovan, no. keď Slovan vyradili. Ja zi, si radili, ja pamätám. S, Jančulom, s Majorošom a Slovan nabitý a, a doma myslím 0-0 alebo 1-1 v odvete no, Slovan. Ani vtedy sa dostali až do skupiny Ligy Majstrov. Mm -hmm. no, no. Tam začal pád Slovan, potom sa zastavil až v druhej lige vlastne, takže mm -hmm. pamätám, pamätám. Čo, čo by si povedal slovenským futbalovým fanúšikom, ktorí častokrát ten cyperský futbal s, tak, s, takým dešpektom na ňo pozerajú, ale predsa len veď aj v súčasnosti cyperská liga, alebo cyperské mužstva, mm. ktoré sa hrajú v Európe výborne. Tak ja si myslím, že slovenský divák to vidí z pohľadu možno tej reprezentácii, mm. že tá reprezentácia nemá takú, nie že úroveň, ale nedosahujú také výsledky, lebo tá liga je založená na tých legionárov. Každý klub má celú jedenáctku legionárov a vlastne tí ťahajú celú tú ligu, takže ja si myslím naopak, že tá cyperská liga má veľkú úroveň a nie je to napríklad len o jednom, dvoch mústcoch, ale je to možno šesť, sedem ktorý fakt každý rok môže vyhradiť iné mústcov tú lígu a je to zaujímavé a vyrovnané. Takže v tomto, ja si myslím, že ako čo sa týka individuálnej futbály, tá kvalita je veľmi vysoká tam. A keď si sa potom z toho Anortosisu posúval, tak asi si sa chcel posunúť vyššie. A predpokladám, že boli iba dve možnosti a to bola Omonia Nikozia, kde si skončil, alebo teoreticky to ešte teda mohol byť Apoel, ktorý má asi najviac titulov v Cyperskej lige. Aj to asi zohrával úlohu, keď si potom menil klub, nie? Tak určite áno, ja som mal ešte rok zmluvu v tom Anortosise a v tom v tej dobe Anortosis prechádzal takou dobou, že mal aj nejaké finančné ťažkosti a, a, a chceli to nejakým spôsobom upravovať zmluvy a jedno s druhým, tak sme sa dohodli na rozviazanie zmluvy. Len netušili, čo sa stane, respektíve, že pôjdem do tej Omonii, lebo to sú vlastne Omonii a Polar, to sú najväčšie kluby a medzi tými fanúšikmi to vrie a mm, mi povedali, že dobre, ale Veríme, že nepôjdeš niekde na Cyprus, ja som povedal, že, že, no, že no, že dobré. A do nejakého týždňa sa uklepal prestup do ómolne, takže mal som zaujímavé telefonáty, správy od fanúšikov a prvý mesiac som bol strážený doma policajtami, Fak. takže bolo to až takto, no. no sa vyhrážali a no, no. wow, tak iný kraj, iný mravno, ak no. sa, sa hovorí. Ale teda, že až takto. A dobrá a potom mesiaci už nejak... Vážne e, ochladli, alebo už ste si povedali, že už bolo toho dosť? Tak, našťastie si musím zaklopať, že sa nič nestalo a všetko bolo OK. A aj keď ďalšie úsmevná story e, e, vlastne som tam bol v tej, v tej dobe sám na Cypre, že žena bola s deťmi na Slovensku na prázdninách a potom prišla, tá hliadka stále chodila, nie, každý večer a že sama sa ma pýta, že čo tí policajti stále chodia, ja a že neviem, asi vykradli nejaké domy tu, tak asi kontrolujú, až potom možno po nejakom roku som jej povedal, čo vlastne skutočne išlo a aby sa nebali, ale ako musím povedať, že na sa nič sa nestalo, že vždycky to bolo iba pri nejakých ako slovných veciach a, a, je to fotbal a ja si myslím, že tí fanúšikovia to pochopili a Dokonca aj teraz, že keď ma stretávajú ako za Nortusi sú so a tak myslím, že som nám zanechal dobré meno a u, u veľa z nich mám ako stále ako tie pozitívne veci. Ale viac si potešil potom fanúšikov Omonie, lebo po 10 po 11 rokoch ste získali titul. No, no. A, myslím, že 20. -ty prvý, ak sa nemýlim, Môže ale v, v každom príbe po dlhej dobe, tak tam museli byť tiež asi oslavy celkom luxusné s tými, s tou ich nátorou, Tak to bolo fajn, len čo bol problém, bola korona vtedy, takže bolo to trošku obmedzené a si pamätám, že tam boli tie pravidlá veľmi striktné a sme hrali predposledné kolo a tam bolo, že zákaz vychádzania po desiatej mali akože všetci ľudia, že museli byť doma a tak. A my sme sa vracali naspäť, bolo asi, ja neviem, 9 hodín a už všade sme videli, lebo predposledný kolo sme si zaistili titul a už všade boli fanúšikov a toto sme prišli do tréningového centru, tam bolo asi okolo 30 tisíc ľudí nás čakalo, takže policajti tam prišli, hneď sa otočili a išli pre, lebo s tým by asi nespravili nič, takže ako tie oslavy boli ako celkom zaujímavé, lebo nikto to nečakal, že toľko ľudí nás tam bude čakať hlavne v tej koronakríze, čo bolo koronavírus, takže bolo to skvelé a tí vlastne ciperskí fanúšikovia sú strašne horkokrvní, takže tiež keď sa nedarí, dajú to pocítiť, ale hlavne keď sa darí, tak tá atmosféra je skvelá. A v tej ďalšej sezóne ako reagovali, lebo vtedy sa hrala vlastne Liga majstrov na jeden zápas kvôli tým covidovým opatreniam a vy ste to išli všetko cez predĺženia, cez penalty a ste sa zastavili až úplne v tom play-off Ligi majstrov s Olympiakosom, ak sa nemýlim, 0-0-2. Chybalo nechýbalo veľa, že na to skupinovú fázu? No nechýbalo, chýbalo nám trošku, hlavne ten zápas vonku, sme vlastne potom z penalty prvý gól dostali, tiež taká sporná a boli sme kúsok od tej Ligy majstrov, čo by bolo skvelý úspech, a, ale aj tak zahrať si Európsku ligu, základnú skupinu, ja si myslím, tiež to bolo fajn. Tak tam aj West Ham prehral pred dvoma rokmi, Olympiako si doma silný. <laughs> no ale v každom prípade teda nasledovala Európska liga, lebo teda ako, ako vypadávajúci z play-off ste hrali Európsku ligu a tam ste mali tiež celkom dobrú skupinu, dobré zápasy. PSV Eindhoven, Granada, Pauk, Solun, 4 body, všetky 4 s Paukom. Mhm. Takže skúsenosti si nabral a, a si spomínaš tiež v dobrom, nie? Na, na túto časť tej, tej cyperskej zastávky. Ako určite áno, hlavne v, v tej Omoni vlastne ďalší rok sme skončili, neviem, či druhý alebo tretí sme skončili v lige a hrali sme tú konferenčnú ligu, takže zase super rok a ako vrajím, že každý rok si zahrať nejakú skupinu tej európskej súťaže není jednoduché a človek je fakt, možno až teraz si to možno uvedomujeme viac a vážim, že čo, som si mohol zahrať a proti akým superom. A čo sa stalo potom? Lebo bol si v dvoch top kluboch Cypru relatívne dlho a potom si tie ostatné, nebudem ani menovať, to tu kolega by si jazyk zlomil na nich, vystrelal teda, že bum, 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 bum to. Tak ja som mohol ísť niekde záspäť do Európy, ale tak sme sa so ženou dohodli, že posledný rok ostaneme na Cypre vrátime sa domov a preto som bral aj také ako v úvodzovkách menšie kluby, aj keď ten prvý tam sa, tá sa, čo bolo, tak tam sa začínal taký ako zaujímavý projekt, že to kúpil Jeden ruský majiteľ a mal ako celkom smelé výzvy s tým klubom. Aj keď po roku to nedopadlo úplne dobre, vlastne sme tam boli aj s Hubkom spolu a a tak sme si povedali so ženou, že posledný rok a ideme domov, no a takže tak to ani nevyšlo, že posledný rok, ale tri mesiace a a chcel som si to ešte nejakým spôsobom užiť, lebo deti tam boli šťastné a, a, a tak, takže som podpísal taký malý klub, ten hotel, čo som mal vlastne nejaké neviem, 10 minút do domu, tak som súhlasil s tým, bol to nováčik ligy a vrajím, že idem do toho, ale potom, keď som to celé videl, ako to tam funguje a ako to je, tak som bol úplne z toho taký, nie, že zúfal, alebo bol som proste nešťastný futbalov a žena videla, že sa niečo deje, že, že som nespokojný s, s tým futbalom a tak a do toho zavolal ten škrťo, takže... <toditú> vedel kedy, hej? Hej, hej, hey, kedy mi má zavolať a, a som to nejako ne, neriešil a potom mi žena navrávi, že, že mám ísť do toho a, a, a išiel som a dopadlo to takto. Asi to dopadlo dobre, nie? lebo v Trnave hneď pri premiére z ligový gol no. si sa stal členom klubu ligových lí kanonierov, a hneď ste z Trnavo teda si zahrali aj európske súťaže no. a krásne ste reprezentovali, takže asi nelutuješ, asi veľmi spokojný v Trnave. Nie? Jasne, ako ja som išiel do toho, že chceme ešte sám sebe dokázať, že na tú Európu mám, lebo vlastne sme hrali tú minulú sezónu tú konferenčnú ligu a že na to ešte mám a... Čo som s tým hlavne Trnava je futbalové mesto a hlavne aj ten futbal úplne ináč tu, tí ľudia berú a e, tak sa nejakým spôsobom reštartovať, naštartovať a ako som rád, že som sa takto rozhodol a e, tú kariéru si nejakým spôsobom predĺžil. No mohol si si predlžiť aj európske účinkovanie v tejto sezóne, aj. lebo ich nemal som to otvárať. <laughs> tak čakaj. má, no. Lebo teda Sarajevo si načal pekne, to vďaka tebe, 0-0, 3-0, dal si dva góly, no a potom vysla Krakov, tam si dal v dvojzápase tri góly, ale, ale nestačilo. Nestačilo. No, a hlavne ten na druhý zápas, tú odvetu sme absolútne nezvládli, ne, nevieme, dnes, že čo, že sme si to aj rozoberali, preberali, čo sa tam stalo a nikto nechápe, takže bol to taký trošku výbuch a aj napriek tomu, že ten zápas vypadal zle a bol zlý, tak napriek tomu sme ešte mohli cez tie penalty postúpiť a, a ako je to fotbal a asi sme si nezaslúžili a môžeme sa teraz sústrediť na ligu. Nie, tam. tie penalty rozprlím, ale nech sa, sa v tom radšej nejak, nejak rýpať, ak tam bolo, tuším, ak sa nemýlim. Raz ste kopali na výhru a potom, keď už aj chytil, tak nebol na čare. No, bolo to také, že... To je také zaujímavé, lebo oni to pozerali na varami, keď sme to videli, tak fakt stále, ja neviem, 10 cm išiel dopredu, takže myslím, že keby každá penálta sa takto e, riešila, tak e, sa opakuje aj 10 penált, tak, takže, ale... No, nejak si povedal, že nebolo mám asi súdené, lebo hovorím, že ja som to už, tak som to pozeral vtedy, akurát som bol v Rumúnsku na telefóniku. A si, že ja už ide kopať na, na postu, hovorím, tak, dobre. No. Potom chytilo, že a tak, už teraz, a potom celé naopak vlastne, no. Sebokoša sa až do Španielska prestrielal. No. <laughs> Nedal tu <tú> rozhodujúcu. <laughs> no ale ešte som chcel otvoriť jednu tému a veľmi významnú v tvojej kariére, lebo v reprezentácii si dohral 59 zápasov, dal si 7 gólov. Pamätáš si, kde bol ten prvý? Prvý gol bol v no. Trnave. Sme otvárali štadión. <laughs> v Trnave a v 21. zápase v reprezentácii, to už si nebol tak trošku nervózny, že, že taký útočník ako ty 20 zápasov čaká v repre na gol? Tak bol som nervózny, len musíme si povedať, aj v reprezentácii som na tom hrote začal hrávať až neskôr, vždycky som hrával z toho z kraja a tak, ako aj v Plzni. Vždycky správa zľava pod hrotom a tak. A v reprezentácii vlastne som sa dostal až na hrod, po tej sezóne v Plzni, čo som mal vlastne tú úspešnú, keď som začal hravať tiež pravidelne na hrote a od tej som tam už ostal natrvalo, takže jasné, že tie štarty pribudali, gól nebol, takže každý mi to pripomínal a vlastne to bol ten zápas a dal som sa mi v tom zápase dva góly rovno. Tak, tak, a keď sa budeme baviť o tých najdôležitejších goloch, tak v Plzni asi to bol ten možno AC milánu alebo Kodani. O nejakých ďalších sme hovorili tiež, o reprezentácii si nebude pochyb o tom, že v Severnom Írsku? Určite áno. No. Postup na, na Euro 2020, <laughs> takže, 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 asi áno. No a teda bol si, bol si, účastník dvoch európskych šampionátov, jeden bol taký nešťastný covidový, ty si, ty si lietal po Európe, že počas neho? V Španielsku som nebol, bol som v Rusku. V Rusku. Nebo, hmm. aj som bol pozrieť, ale no, tak si bol také nešťastné to bolo. No. Tam do, Rusku si, do Ruska si pristala, musel si mať také covid testy, takéto veci a všetko mm -hmm. si ukázal, že máš a tam si pristala, tam rozostávaných asi 8 stolov, jedna na druhej a každého jedného do radu si. No to bolo aj celko, nielen tým covidom, ale ja si myslím, že aj tým, že to je šampionát bol po celej Európe, že nebolo tam cítiť také takéto futbalové tú atmosféru a ako keď to porovnám s tým francúzskom, tam to žilo vlastne na každom kroku a bolo to v jednej krajine a tak by to podľa že malo aj byť. No. Však oni zatvrdili, že to malo byť nejaké takéto oslavné euro, ak sa nemýlim. Hmm. To bola bohovská oslava. <laughs> ja hovorím, čo, čo, jak to predávali ľuďom, hej, že kvôli čomu to je po celej Európe, ale súhlasím s tebou, že jednoznačne tá jedna, po prípade dve menšie krajiny a naozaj tým ozaj žije. Aj teraz v Nemecku to bolo, kde sme boli naposledy, tak proste tak nejako si to človek predstavuje, naozaj to celá kraj, celá Európa, není to boh vie čo. No A v každom prípade vo Francúzsku, keď ešte ideme do 2016, tam si vlastne začal v základe, potom si z neho vypadol, potom si v základe končil a také trošku nešťastné, nie? E, možno sa z toho dalo dalo Beatles aj viac, nie? Vo Francúzsku. Tak dalo, len sme mali tá, trošku nešťastie, v tom 8. finále sme dostali Nemcov a vtedy Nemci boli rozbehnutí, aj keď nespravili asi nejaký úspech vtedy tam, ale na tom toho Vždycky Nemci sú Nemci a, a vypadli sme 3-0, myslím, s nimi. 0-3. no. Mm. Ja si hral hodinu, si hral, myslím, v tom zápase. No, takže, no. Ne nedalo sa, víš, čo ma tak napadlo, lebo ty si vlastne rok potom prestupoval do toho Ruska, ak sa mm. nemýlim. Tá sa nedalo nejak možno, že lepšie predať, alebo neboli nejaké ponuky vtedy, Lebo vtedy úplne, na vrchole aj v Plzni. Ja si euro. pamätám úplne presne, ja som bol vtedy <laughs> v Plzni a v zime som mal ponuku z Francúzska v Montpellier. Wow. Boli aj kluby dohodnuté, len tak sme si to dávali celé dokopy, že nie, že som sa obával toho, ale som vedel som, že v lete nás čaká Euro a v Plzni sme hrali o titul a sám na sebe som cítil, že tá francúzska liga nie je pre mňa, lebo fakt je to fyzicky veľmi náročná, či už na behanie, alebo na súbojovo a tak, že je tam hra kopu týchto Afričanov. No, Afričanov, tak by som to povedal. A necítil som sa, že by to bol správny krok v tej kariére, tak sme sa tak dohodli aj s klubom, že dobre, že vydržíme do leta, keď sa spraví titul, bude super a ideš potom na euro a že po euro nikto nevie, ako to dopadne. No ale taký je futbal a čakali sme po euro, čo bude a po euro, musím povedať, za tých podmienok, čo Plzeň chcela tie peniaze za prestup, nebolo nič. Ten futbal je taký vrtkavý, možno keby som dal nejaký gól na euro, tak možno by prišlo niečo úplne iné, ale ako hovorím, všetko sa die pre niečo a určite nič nelutujem. Montpellier. Hm. No. Hm. To oni si nedošiel. <laughs> <laughs> ja tu francúzsku ligu moc nemusím, takže... Ja mám rád mm. francúzsku ligu napríklad. No, ty nevieš, ja čo? tam veľa mladých talentov, ty nevieš, výbere klubu je to absolútne jasné, <laughs> takže to ma, to ma nejako neprekvapuje, že, že ty máš francúzsku ligu rád. No ale ešte to, druhé euro som chcel prejsť, také tú no. oslavu futbalu teda. No, tam si si zahral 3 minúty, 6 minút, 45 minút. Málo, nie? Tak málo, no tak čo by za to možno niekto iný dal, že by Pravda. sa možno na to euro dostať. Takže... E, tak toto bolo a ja to akceptujem a ja si myslím, že celkovo to euro v tom Rusku, alebo ja neviem v tej Európe, alebo ako by som to nazval, čo bolo v tom 2021 alebo 2021, 2020. 21, 21, ale volá sa to euro 2020, áno, ale... Takže nám nejako nevyšlo a a je to futbal. No vlastne potom Eure som si zobral nejaký čas na premyslenie a, rozhodol som sa tak, že je čas s tou reprezentáciou skončiť. No. A nie tým, že by som toľko málo hral, ale predsa mal som v tej dobe tri deti doma a nebolo to úplne jednoduché. A dochádzať stále hore dole, plus ešte do toho, čo sme hrali v stále Európskej poháre, takže viac som nebol doma, ako som bol a tak sme sa dohodli so ženou, že sprieme takéto rozhodnutie, aj keď to bolo veľmi ťažké rozhodnutie, ale mal som v tej dobe si myslím nejakých 33 rokov a som si povedal, že v tej reprezentácii som zažil strašne veľa a je ten správny čas teraz. Aj keď to bol odchod bez fanfáralov, ako by som to nazval. Možno <súdňujem> prídu? No, neviem, ale to už nezáleží na mne. Keď hovoríš o deťoch, uh, syn hráva futbal, že, ak sa nemýlim? Hráva, no. A kde, v Trnave hrával? Do Spartak, za Spartak. Takže on prestupoval vlastne s tebou, hej, z Cypru, za no, Spartak, no, Trnava. No. A, a ako bude z neho futbalista? Lebo s Marekom Havšikom sme sa tak rozprávali o jeho synoch, Robo nám teraz nedávno spomínal o tom, ako jeho malý hráva futbal, tak... Uh, Zálež, záleží len na ňom. Ako, ja mu pomôžem vo všetkom, čo, čo, sa bude dať, ale záleží na ňom. Ja som rád, že ho to baví. Teraz je blázon do futbalu, takže ho to vtiahlo a ja som za to rád, že hlavne nečumí do telky, ale každý deň žije s tým futbalom a chce hrať, takže keď prídem aj z tréningu domov na vený, tak prvé, čo vidí, aj on príde z tréningu, že chce hrať futbal, ale in. nie je možné. Ale... <súdňujem> <súdňujem> ale, som, ale som za to rád a dúfam, že mu to vydrží čo najdlhšie. No dobre, tak poďme ešte jednou vetou na tú aktuálnu sezónu. Uh, už sme spomenuli, že teda už sa sústredíte teda iba na ligu, v úvodzovkách iba na ligu. Uh -huh. uh, aké ciele si dávate? Uh, lebo tá liga naozaj je nabitá, uh -huh. uh, nie je jednoduché do, už vôbec sa kvalifikovať do, do, európskych súťaží, tak čo budete v Trnave považovať za úspech? Tak určite tie cieľe, ako boli minulý rok, uh, skončiť tej prvej trojke a zabezpečiť si tú poharovú Európu na ďalšiu sezónu. A... Samozrejme, v tom pohári byť v domácom tiež úspešne, lebo vieme, posledné tri roky sme sa dostali trikrát do finále a dvakrát z toho si vyhrali, takže je to v úvodzovkách najjednoduchšia a najkračšia, no nie, neviem, by som, že najjednoduchšia, ale najkračšia cesta do tej Európy, takže určite byť úspešný aj tam, ale uvidím, ako sa to bude vyvíjať, lebo hmm, musíme si povedať, že ten štart ligy sme úplne nezachytili, aj keď sme v úzovkách ešte neprehrali, ale tie body nám chýbajú, keďže máme iba vlastne dve víťazstva a 5 remis, takže teraz prídu tie zápasy vlastne už v sobotu hráme v Dunajskej strede a tie nám ukážu nejaké zrkadlo. No a hla hlavne netreba škrtevi potom dvíhať telefón po sezóne, lebo keby ťa ťahal do UNESK, že oni hrajú európske súťaže vždy ten na pár týždňov, tak vy v Trnave hrajú dlhšie. <laughs> no, to je... A budeme a... asi rodoveraňať. A v, no. v pohari sa vyhnú Žomberku. No, to je ďalšia vec. No dobre, v uh, podstate sme si prešli celú tvoju kariéru a už si ja rozmýšľal, že čo bude po nej? Nie, ani sa nechcem tým zamýšľať, lebo... Nie, ja si to chcem vlastne užiť čo najviac, ako nechcem ani premyšľať, jasne tie myšlienky mi chodia, že čo, ak, toto, ale ja pokým budem zdravý a... Ja budem mať stále tú motiváciu, tak chcem hrávať a ja stále vravím, že vek je len číslo a... To aj ja žene doma hovorím. Tak no, a síce ja, tréner sa... až sa stále na tom smeje, ale to, ja to cítim tak a proste sám viem, že to, čo tomu telu dám, to mi vráti a už možno nebol bym jen toľko, keď, ako keď som bol mladší a viem, že čo mi pomáha a čo nie, takže nejakým spôsobom sa snažím tú kariéru ešte predlžovať. Povedz trénerovi, že jak Djokovic, že 31 že 30, takže tak, tak. Úplne, úplne pohodičke. A kde sa potom prípadne vidíš? Tu na Slovensku? Alebo máš nejaké, to nechcem aby to blbosť nielo, nejaké zadné vrátka na Cypre alebo niečo podobné? Je, tak uvidíme, ako to bude, chcel by som ostať nejakým spôsobom v tom fotbale, ale musí to dávať aj nejaký zmysel a, a tak, takže uvidíme, uvidíme kde to bude, ako to bude a, Musí prísť aj nejaký uh, náznak z druhej strany, aby <laughs> sa nejako dohodli, ale uvidíme, lebo no, nič neplánujem. Chcel by som, ako všetci vedia, možno tú kariéru skončiť v Bystrici, a, ale tiež vravím, že na to musia byť dve strany. Pevne verím, že dokonca konca kariéry ešte, ešte nejaký Ďaleko. Ten, ešte ďaleko, nech ďaleko, ale ešte nejaký ten rôčik k tomu ešte, ešte vyššie potiahneš, zase minimálne v tých európskych pohároch za Trnavu si ukázal, že keby sa pridali nejakí iní spoluhráči s tými golmi trošku, tak mohlo by tých predkol minimálne viac, no. Možno aj skupina. Á, asi áno, ale ako uvidíme, no. Ako vrajú, Ostať zdravý, keď Joffa môže hrávať ešte v 41, či koľko má, tak prečo nie, ale, ale na to sa asi až necítim. No tak držíme palce, hlavne teda veľa zdravia prajeme a nech ti to sype aj v lige, tak ako ti to sypalo v tých pohároch, lebo v lige si na ten prvý gol trošku čakal, ale v nohách to aj v hlave stále máš a strieľať, goly dávať... Viem. Vieš. <laughs> pekne. A, a budeme držať palce, aby si si teda futbal, život, všetko užíval, lebo je ste teba taký pozitívny dojem. A nech teda divákom robíš radosť na tribúnach. Takže ďakujem, že si našiel čas a snáď sa uvidíme čoskoro niekedy znova. Ďakujem vám za toto pozvanie a pozdravujem všetkých. Ďakujem pekne.